Zdravím všetkých priaznicov web stránok zadarmo. Tu je Michal Kopeci, ktorý vám posiela maily a ktorý občas s vami aj komunikuje. Dnes mi jedna naša, povedzme, čitateľka, respektíve záujemkyňa o web stránky zadarmo písala, že vlastne tie videonávody, ktoré som pre vás nahrával, tak sú síce rozkuskované, že riešia čiastkový problém, ale keď už má vlastne poskladať tú web stránku dokopy, tak už si nevie rady, respektíve nevie vytvoriť viacero stránok, alebo ako by to mala poprepájať. A myslím, že viacerí ste mali s tým problém a uznávam, že nevyplýva to až tak z tých videonávodov, ako by to malo. A teraz, čo vám tu vlastne ukážem, tak bude čisto spontánne, nemám to nejak pripravené. Riešim to vlastne hneď po prečítaní e-mailu od Mišky. Takže dúfam, že to pochopíte. Budem sa to snažiť veľmi jednoducho vysvetliť a vytvorím vlastne stránku, ktorá bude kompletná. Čiže bude tam nejaká úvodná stránka, bude tam ponuka nejakých výrobkov, objednávková stránka a kontakt, kde vás vlastne zastihne. Tak sa pustíme do toho. Prvé, čo spravíme, keď ideme vytvárať nejakú stránku, tak respektíve ja, budem sa to snažiť trošku možno pomalšie, možno rýchlejšie, možno niektorí si to budete potrebovať pozrieť znovu, ale aby som to stihol za nejakých 15-20 minút, ktorý bude vlastne tento návod mať, tak je to potrebné. Čiže nastavíme si, klikneme pravým, Page Properties, nastavenia stránky a hneď si ju aj pomenujeme. Budeme vytvárať, ako som už v návodoch vytváral, svadobné zákusky. Takže stránka sa bude volať Svadobné torty a zákusky od Michala. Šírku stránky si nastavte aspoň na tých 1024 a výšku stránky je úplne jedno, pretože stránka sa prispôsobí, takže pokojne 1024 na 1500. Koncovka stránky buď HTML alebo PHP. Keď tam budete mať nejaké skripty alebo niečo zložitejšie, tak odporúčam dávať PHP. Keď budete mať jednoduchú stránku, tak HTML stačí. Charakter set to je vlastne znaková sada. My používame Windows 1250, to si vždycky nastavujte pri tvorbe web stránky, pretože je to naša diakritika. Formátovanie, zvolíme nejaké pozadie stránky, dáme si nejakú ružovú. Môže byť, to sa aj bude hodiť. Dáme si ružové pozadie, meta tags, čiže nastavíme si nejaké tie meta tagy, keywords, svadobné. To sú kľúčové slová, na ktoré budú vaši záujemcovia, respektíve ľudia vyhľadávať vaše stránky na Google. Čiže svadobné zákusky, svadobné torty, Nitra, torty, Nitra, zákusky, Nitra, pečenie, môže byť. A popis stránky, povedzme, toto, čo tu ja budem predvádzať, tak nie sú úplne veci, ktoré by som ja na svojich web stránkach robil. Je to iba popis vlastne pre vás, ktorý neovládate ešte nejaký internetový marketing a veci okolo toho, tak základná tvorba web stránok. Takže keď budete sa zaujímať o nejaký internetový marketing, tak ja vám odporúčam nejaké materiály alebo nejaké stránky. Takže popis stránky 25 slov alebo menej, to je vlastne popisok, ktorý sa zobrazí v Google, keď vy niečo vyhľadávate pod titulkom stránky. Povedzme svadobné torty a zákusky za skvelé ceny
dodávka na miesto svadby zľava 30% pre stálych klientov. Ale to je asi hlúposť, keďže svadbu asi neorganizujeme viackrát, ale nevadí. Alebo zľava 30% pre klientov z Nitry a okolia. To je všetko, čo by sme tu mali nastaviť. Dáme OK a vytvoríme si nejaké teraz pozadie, šablónu stránky a úvodnú stránku, kde bude logo, menu, nejaký obrázok, text a vlastne čo robíme, čomu sa venujeme. Čiže, keď ja si vytváram stránky, takisto bola vytváraná aj web stránky zdarma. Vytvorím si nejaké klasické, povedzme, menu alebo respektíve klasickú šablónu stránky. A potiahneme ju. Toto bude horná časť a toto bude povedzme telo stránky. Vyplníme ich nejakou môžu byť okrúhle. Tu si nastavujeme, to už sme mali aj vo videonávodoch, tu si nastavujeme tvar toho objektu, zarovnanie, priehľadnosť, povedzme 80% na priehľadnosť bude 80% bude jedna farba taká, tá druhá bude slavunka ružová. A OK. A to isté nastavíme tuto. 80 gradient, biela, slavunko ružová, dobre. A môžeme nastaviť okraj stránky biely a biely. Čiže keď si ju pozrieme, ako bude asi vyzerať, tak bude vyzerať nejak takto zatiaľ, ale to si ukážeme potom. Tu sme. Dobre. Povedzme si, vytvoríme nejaké logo. Kde máme logo? Pomôžte mi ho trošku nájsť, lebo ja si loga takto nevytváram. Tak, logo. Logo stránky, povedzme Torty Michal. Necháme tak, ako to je. Solid, farba bude môže byť takáto fialová. Diamant, tieňovanie a hrúbka. Tak. Povedzme, že toto bude moje logo. A teraz si môžeme dať do hornej časti textu, o čom bude stránka. Čiže, aby to bol hlavný titulok. Svadobné torty a zákusky Nitra. Označíme text, nastavíme ako titulok. Môžeme to dať, povedzme, sem. Do tejto medzery spravíme menu. Tak. Teraz si spravíme nejaké, respektíve spravíme si nejaké menu. Menu spravíme navigation. Povedzme takéhoto štýlu. Dáme si ho kam chceme. A nastavíme si v tomto momente položky, ktoré v ňom budú. Takže
domovská stránka, klasicky povedzme domov, URL bude vlastne záložka, kam bude odkazovať to dané tlačítko v menu a vašu doménu si zaregistrujete po prípade na websupport.sk, používam ich vlastne aj na všetky domény, sú najväčší, najlepší, tak prečo by som to nepoužíval. Povedzme, že doménu by som si registroval svadobné-zákusky-torty.sk. Pozrieme, či to niekto vlastní, nevlastní a môžem si objednať doménu. Tak. A tým pádom môžem túto doménu používať a tak, www.svadobné-zákusky a torty.sk. To bude naša domovská stránka. Dáme OK. Ďalšia stránka bude, povedzme, ponuka. Vyberieme spomedzi, aby sme to mali rýchlejšie, vyberieme ponuka.html. Tieto stránky si všetky vytvoríme o chvíľočku, to vám hneď ukážem ako. Ponuka. Ďalšia stránka bude objednávka. Objednávka.html. A ďalšia stránka bude kontakt HTML. Si ešte zmeníme, tu sme zabudli aj objednávka. OK. Menu bude vertikálne, horizontálne, vertikálne. Medzera medzi položkami bude povedzme 5. Zatiaľ dáme OK a vyberieme si štýl menu, ktorý sa nám tam hodí. Vyberieme si nejaký spomedzi obrázkov. No čo sa vám hodí na túto tému? No, povedzme, dáme túto vyššiu. Dáme tieto rúžové. Čiže to je normálne, kolorize, ako sa bude teraz po prejdení kurzorom na menu, tak to je toto hover, že ako sa bude meniť, zvolíme to isté, ale zafarbí sa povedzme na fialovo, vidíte. Keď na ňo kliknem, dáme túto fialovú, bude sa trošku hodiť. A text môžeme nastaviť túto čierny a keď prejdeme naň, tak môže byť povedzme biely. Tak. Animácia. Trvanie animácie a dáme si OK. No. Teraz menu vlastne nastavíme na horizontálne. Dáme si ho povedzme do stredu. Dobre. Teraz máme vytvorenú, ešte dole môžeme dať text a povedzme všetky práva vyhradené torty a zákusky Michal Nitra 2012. Tak, môžeme sa dať vystrediť. Tak. Dáme si ho pod celú stránku. Tak. Nastavíme si ešte výšku stránky 1000. Dobre. 1000. Tak. No, teraz by sme mali ako taký základ stránky a keď chcete, a teraz si vlastne vytvoríme, túto stránku si uložíme ako index, čiže
napíšete si úvodnú stránku, vždy ukladáte ako index. To sme si hovorili prečo. Uložiť OK. Teraz si vytvoríme každú ďalšiu záložku v menu. Povedzme ponuku, objednávku a kontakt. Aby sme nemuseli vytvárať presne takto isto každú z tých stránok, tak si uložíme túto úvodnú stránku ako Save as Template, ako šablónu a z nej vlastne budeme vytvárať ďalšie stránky. Takže môže to byť aj svadobné zákusky torty, šablóna. Dobre, šablónu máme uloženú. A teraz si vytvoríme novú stránku. Čiže predstavte si vlastne vaše stránky ako sieť viacerých stránok. Čiže domov, ponuka, objednávka, kontakt budú 4 samostatné stránky, ktoré musíte medzi sebou prepojiť. A prepojíte ich cez menu. Takže dáme si uložiť novú stránku, vlastne vytvoriť novú stránku a dáme nie čisto novú, ale dáme zo šablóny from template. Chvíľku počkáme, ja ich tam mám už dosť. Svadobné torty a zákusky OK a teraz si vytvoríme novú stránku. Uložíme ju ako ponuka. To je druhá stránka. Opäť ďalšiu spravíme objednávku. Takisto. Uložíme ju ako objednávka. Vždycky ukladajte malými písmenkami, žiadna diakritika, lebo potom vám to nebude fungovať. Čiže malé písmenka bez diakritiky. Uložiť, už máme vytvorené vlastne 3 stránky, domov, index, potom ponuka, objednávka, teraz si vytvoríme ešte kontakt. Takisto zo šablóny. Počkáme OK. Poslednú sme nazvali kontakt. Dobre. Máme ju uloženú, už aj kontakt. Tak. Takže v tomto momente, keď budeme ukladať, ale respektíve sa dostávať z jednej stránky na druhú, tak budeme používať tieto položky menu a dostaneme sa na ponuku, objednávku a kontakt. Takže ideme dorobiť úvodnú stránku a povedzme, že vaša úvodná stránka bude vyzerať nejako tak, svadobné zákusky, sem dáme nejaký text, čomu sa vlastne venujete. Pečieme torty a zákusky do 24 hodín pre všetky slávnosti, promócie, svadby, oslavy. Nitra a okolie 30% zľava z prvej objednávky. Dobre. Tento text si upravíme, zvolíme povedzme iné písmo. Kalibry dáme veľkosť 14, 18, 24. Tak, zarovnáme si ho. Tak. Dobre. No. Toto je čisto provizorná stránka, takže vy sa s tým už hrajete podľa vašich predstav. A teraz vlastne použijeme nejaký obrázok. Povedzme tento. Zmenšíme ho. Dáme ho sem.
A ďalší text dáme. Vyberte si za našej ponuky, čo sa vám páči a zadajte vašu objednávku. Dobre. Toto môže byť veľkosť 15, povedzme. A teraz z našej ponuky si označíme a prepojíme ju tento text s ponukou. Takže tuto si stlačíte hore na tento link a vyberiete si ponuka, čo už ste si vlastne vytvorili, alebo si ju napíšete www.svadobnezákuskytorty.sk/ponuka.html. OK. Takže už keď vlastne klikne človek na stránke na tento odkaz, tak ho dostane na našu ponuku. Zadajte vašu objednávku. Označíme. Takisto dostane ich na objednávkovú stránku a máme. Tak. Dobre, máme úvodnú stránku. Povedzme vymyslenú, nejakú jednoduchú. Zatiaľ všetko, čo potrebujete vedieť. Ešte môžeme spraviť tak, že dáme nejaký tieň tomuto objektu a bude to tak vyplývať do priestoru. Dobre, úvodnú stránku by sme mali spravenú. V tomto momente spravíme povedzme ponuku. Ponuka bude vyzerať tak, že môžeme si dať rozdeliť na torty a zákusky. Dáme si tuto najprv torty. Môžeme to spraviť takto. Aby ste vedeli aj rozbalovacie menu. Na to teraz netreba. Takže ponuka, dáme si torty. A nižšie si dáme zákusky. Zväčšíme si to trošku, lebo sa nám to tam nebude mestiť. To si prepíšeme na zákusky. Tak. Dobre. No a teraz si vytvoríte povedzme fotogalériu vašich tort a zákuskov. A dobrá táto galéria je Lightbox. A sem si povedzme naskladáte obrázky, čiže toto máme torty, čo už som niektoré vybral z internetu. 3 riadky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, takže 3 riadky, medzery medzi riadkami a medzery medzi slotcami, štýl, môžete si pridať titulok do galérie, čiže nejaké popisy pod fotky a takto sa vám vytvorí galéria. Si ju zväčšíte. Povedzme takto. No, budete mať nejakú galériu. Takisto si vytvoríme galériu aj... Tak, počkať. Dobre. Aby boli všetky obrázky rovnaké. Čiže teraz si vytvoríme takisto galériu pre zákusky. To máme túto Lightbox. Kde je? Tu je Lightbox. A takisto si vytvoríme galériu so zákuskou. Máme zákusky, tých máme trošku viac. Dobre. A tiež spravíme to isté. Center, top, vertical center. Tam zase variable. Dobre. 3, 6, 9, 10. Dobre. Trochu si
Môžeme ešte zväčšiť stránku Page Properties 1300, aby sa nám to tam zmestilo. Dúfam, že to nie je na vás moc rýchle, ja to už robím automaticky, ale aby sme vlastne všetko prebehli, tak môžete si pozrieť ten videonávod znovu. No, dobre. Toto bude, povedzme, vaša ponuka, nejaká úplne provizorná z fotogalérie. A pozrieme sa, že ako tá fotogaléria bude vyzerať. Takto. Takto pekne sa vám budú preklikávať fotky a obrázky. Čiže nejaká fotogaléria. Dobre. A ešte môžeme sem vlastne dať takto. Čiže nejaký call to action, respektíve nejakú výzvu pre tých vašich návštevníkov, že majú si zadať objednávku. No, teraz vytvoríme, ešte môžeme takto, nastavenia stránky, svadobné torty a zákusky od Michala. Povedzme ponuka a vymeníme ich. Dobre. Formatovanie, svadobné zákusky, ponuka, toto môžeme zmeniť. Tiež môžeme to tam nechať, čiže ale odporúčam vám na každú jednu podstránku, či už je to produkt, galéria, čokoľvek, zmeniť kľúčové slova, ktoré sú výstižné pre danú podstránku a takisto popis tej danej podstránky. A to vlastne teraz nebudem robiť pre nejakú rýchlosť. Teraz môžeme si zadať, vytvoríme kontaktnú stránku, povedzme firma, alebo povedzme, že mám SROčku, zákusky a torty Michal. Znie to dobre. Ináč pri výbere tých obrázkov, ktoré som vyberal, tak som fakt dostal chuť na tie sladké pokušenia, ale nemôžem. Čiže zákusky a torty Michal, povedzme nejaká adresa, svadobná 18 Nitra 94911. Tak, Ičo 1, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, povedzme prípadne IČ, DPH, SK, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A takto ďalší môže byť hopla. Toto môžeme zväčšiť na 14. A sem môžeme dať, ja neviem, telefonické objednávky 0905 444 444, objednávka cez e-mail, povedzme zákusky alebo objednávka zavináč torty Michal.sk. Tieto všetky e-mailové účty si vytvoríte potom na web hostingu. Ale to už v tých samostatných návodoch. A čo by sme ešte tam dali? No. Takto. Kontakt. Zväčšíme to na 14. Natiahneme. To je veľmi jednoduchá kontaktná stránka. Nič zložité. No a teraz si vytvoríme nejakú objednávkovú stránku cez formulár. A formulár pridávame cez Form Wizard, cez toto tlačítko. Môžeme si vytvoriť na základe nejakej šablóny, to sme si ukazovali v formuláre, alebo na základe už
čo tam my potrebujeme. Takže povedzme, že si vytvoríme my samostatný formulár, pridáme si do neho nejaké položky, edit box, čo sú textové polia, povedzme objednávka, meno, ďalší bude meno, čo sa do objednávky, adresa, meno, adresa, kontakt, e-mail, a povedzme produkt, ID, ktoré chce si objednať a povedzme teraz nejaké potvrdzujúce tlačítko. Dáme ďalej form name a objednávka. Toto nechávame, kam teda má prísť objednávka torty michal.sk, kam má prísť vlastne informácie z toho formuláru, aký bude titulok, objednávam si, tak encoding type. Je to čisto textový formulár, takže dáme text a nastavíme si samozrejme po úspešnej stránke, respektíve po úspešnej objednávke, kam nás pošle na stránku, a po neúspešnej. Ale to momentálne nastavovať nejak nebudeme. Máme ďalej a máme vytvorený už aj kontaktný formulár. No, to by bolo vytvorenie povedzme nejakej jednoduchej stránky. Vidíte, že nič zložité to nie je. Trvalo mi to zo pár minút, ale je to úplne jednoduchá primitívna stránka. Až mi to trvá dni, týždne, poprípade nejaký mesiac na nejaké fakt zložité stránky, ktoré majú 70-80 podstránok. Ale naučili ste sa to veľmi rýchlo. A keď si chcete publikovať web stránky, tak teraz každú jednu stránku, ktorú si vytvoríte, tak musíte publikovať na server. A prvýkrát, keď ukladáte, dáte publish all files a tieto server IP, username, čiže nejaké prihlasovacie údaje získate od webhostingu, keď si objednáte webhosting cez mňa. Objednáte si ho tak, že keď budete si chcieť vlastne vytvoriť vaše web stránky a dostať ich na internet, tak mi napíšte e-mail a ja vám vlastne poviem návod čo a ako, kam kliknúť, ako si ten webhosting objednať, prípadne vám pošlem znovu videonávod, ako si ho objednať a prípadne ako môžete ešte získať aj tú doménu zadarmo a nemusíte za ne platiť. Ak budete mať nejaké otázky, tak kľudne mi píšte ako odpoveď na tento e-mail, ktorý vám práve pošlem. A dúfam, že ste pochopili z tohto jednoduchého návodu vytvorenia celej web stránky, že ako sa takáto web stránka vytvára. Pokročilejšie návody, respektíve pokročilejšie veci už prípadne vám s nimi pomôžem za nejaký finančný obnos. Takže pekný deň prajem a vidíme sa na budúce.